Pozdravujem vás, priatelia. Dnes by som vám rád predstavil jednu koučovaciu techniku, alebo respektíve nástroj, ktorý môžete využiť pri koučovaní samých seba alebo svojich klientov, ktorí sa dostanú do stavu, kedy povedzme nevedia ako ďalej, kedy sa zaseknú, kedy na tej ceste z bodu A do bodu B dostanú pred seba prekážku a nevedia, čo s ňou. Často sa nám totiž stáva jedna veľmi síce jednoduchá, ale na druhej strane veľmi častá vec. A to je, že na ceste z bodu A, to znamená tam, kde sme dnes, do bodu B, tam, kde sa chceme dostať, sa nám do cesty postavia prekážky. Je to úplne prirodzené, je to úplne normálne, každý z nás však iným spôsobom dokáže s takýmito prekážkami narábať. Každý z nás má iný spôsob, ako sa postaví k daným prekážkam. Často sa však udeje jedna vec. Postaví sa nám do cesty prekážka, my sa okamžite dostávame do stresu, začíname panikáriť a už začíname roztáčať špirálu negativity o tom, ako toto ďalej nejde, všetko je ku mne nespravodlivé, takto sa mi to udialo, prečo práve ja a tak ďalej. Namiesto toho, aby sme si položili úplne základnú otázku, a tá otázka znie, či mám vôbec vplyv na to, čo sa mi postavilo do cesty. Či to mám vôbec možnosť dostať pod svoju kontrolu. A tak mi napadla jedna vec, aby som vám ukázal 3 kruhy. Ten prvý kruh, ten najväčší, sa volá zóna záujmu. Zóna záujmu je niečo, čo môže byť pre mňa ako informácia zaujímavé, čo sa dostane mne do cesty ako niečo, čo neovplyvním. Na to nemám vplyv. Znamená to, že ak sa niečo nachádza v zóne záujmu, mám na to nulový vplyv. Alebo žiaden vplyv. Čo to znamená? Že mám dve možnosti. Buď to okamžite zmetiem zo stola a hodím to za hlavu, to znamená, zmierim sa s tým, zaakceptujem to, budem sa s tým musieť nejak vyrovnať. Alebo je druhá vec, a tá je oveľa niekedy dôležitejšia, zmeniť postoj k tej danej veci. To znamená, úplne iným spôsobom sa k tomu postaviť. Inak si to zadefinovať, redefinovať v tej hlave. Inak si to mentálne upratať tak, aby som naozaj bol v tom nastavení, že na toto nemám žiaden vplyv, tak to jednoducho nebudem riešiť. Takže to je prvý kruh. Ten druhý, to je ten, ktorý je okolo mňa tak bližšie, sa volá zóna vplyvu. Volá sa to zóna vplyvu pretože mám tam aspoň nejaký čiastočný vplyv od 0,1 do 99,9%. Nie však 100%. To znamená, že nejaký čiastočný vplyv tu existuje. Napríklad, ak chcem zmeniť niekoho správanie, tak to môžem urobiť tak, že zmením to svoje. To znamená, ovplyvním tú situáciu čiastočne a uvidím, či to prinesie aj tú zmenu na tej druhej strane. Ale opäť si treba uvedomiť, že je to niečo, čo sa nám môže postaviť do cesty, na čo mám len čiastočný vplyv. To znamená, môžem niečo urobiť, ale nemám na to vplyv 100%. No a ten najúžší kruh, ale najdôležitejší, to je tá nedobytná pevnosť, ktorú ja nazývam ja. Ja znamená zóna absolútneho vplyvu. Je to niečo, na čo mám 100% vplyv, čo mám 100% pod kontrolou a to som ja. Moje postoje, moje názory, moje presvedčenia, moje myšlienky, moje cítenie, to ako sa budem cítiť, moje rozhodnutia a v konečnom dôsledku aj moje činy. Takže toto je to, čo pod kontrolou mám. Keď sa mi teda do cesty postaví nejaká prekážka, treba si položiť 3 otázky. A tie vám môžu pomôcť pri koučovaní niekoho alebo koučovaní samých seba, keď sa dostanete do takejto situácie. Čo v tejto situácii nemám pod kontrolou? To znamená, niečo príde, niečo sa postaví do cesty. Čo v tejto situácii nemám pod kontrolou? Pretože práve to nám často vyvoláva najväčší stres, najväčšie obavy, najväčší strach. Druhá otázka, čo sa v tejto situácii pokúšam kontrolovať? To znamená, že máte niečo, čo sa snažíte v tej situácii dostať pod kontrolu, ale ono to asi nepôjde, pretože vy sa to pokúšate kontrolovať, ale nemusíte mať na to vplyv. Môže to byť v niektorom z týchto kruhov. A tretia, najdôležitejšia otázka, ktorú si treba položiť, čo by som v tejto situácii mohol kontrolovať, ale v tejto chvíli to nerobím. Táto otázka nám otvára možnosti. Okamžite vidíme, čo by som tu mohol riešiť, na čo by som mohol mať vplyv, čo by som mohol mať pod kontrolou, ale nemám to. A to je to, na čo sa treba zamerať, aby ste to,
čo sa snažíte riešiť, prípadne prekážka, ktorú sa snažíte preskočiť, naozaj s ňou niečo dokázali urobiť. Verím, že tento nástroj môže byť pre vás veľmi užitočný, či už koučujete klienta alebo koučujete samých seba. Ak vás to zaujalo, tak ja 12. a 13. decembra v Bratislave pripravujem dvojdňový kurz Vnímavý coach, na ktorom chcem predstaviť mnohé ďalšie nástroje, ktoré môžu byť užitočné pre vás pri seba koučovaní alebo koučovaní niekoho iného. Ak vás zaujímajú podrobnosti, kliknite na link, ktorý vidíte nad týmto videom a ja sa budem tešiť na stretnutie s vami. Všetko dobré vám prajem.